A čo to je? Hovno s makom? Asi nám skoro z voľného, že vám neodtrávil. Tuto máš pozor, 1, 2, tuto 3 ešte. No tak ich treba zbierať. Prečapka, že? Nexoš. Keď sme tu, tak sme si spravili na huby. Pozri, tuto sú v takých kolesách. Pozri sa, vidíš tie granátiky? Tuto, pozri. Ich treba zbierať.